bola to úžasná skúsenosť vidieť zakladateľov takých spoločností ako Facebook, Google, LinkedIn, Airbnb alebo Uber a v podstate vypočuť si ich osobný príbeh, aké sú naozaj tie podnikateľské začiatky ťažké. Ako Mark Zuckerberg povedal o tom, že možno takých spoločností mohlo byť oveľa viac, ktoré s takouto myšlienkou mohli prísť, že to nemuseli byť iba oni, mohli to byť oveľa väčšie firmy, ale že im sa to podarilo, lebo naozaj boli pre tú myšlienku zanietení. A mal som také náhodné stretnutie práve aj so Sergiom Brinom z Google a bola to úžasná skúsenosť vypočuť si rozhovor medzi ním a v podstate CTO, tedy White House, ktorá bola tiež zo spoločnosti Google, o čom sa bavia, takže naozaj preniknúť do tohto prostredia týchto S a hviezd amerického podnikateľského prostredia, takže super skúsenosť.